Oj, môj zlatý. Mali by sme si dať ako vítanie do lobby text Lucky Brilliant Dear Therese. Ježišmarja. C-čko, B-čko hodnotenie. Ale to je čo. Zle nevidíš. Pokračuj tak ďalej a môžeš sa rovno prihlásiť na Ferrari manufaktúru. Čo dá? Neviem, ja by som skúsil GTA. Alebo Gmailka, tylo, tam by som nechcel. Tam radšej pozeraj pred sebou. Kde sa to brzdí? No poď môj, no poď môj hlavy, no poď môj. Ježiš, nejak mi to nesvieti teraz. Jo, ty si mi určite rozbil jednu lampu. Nerozbil som ti žiadnu lampu. Dobre ty, vrie ti adrenalín. Má to dobrú hudbu, dobré texty, vieš. No, od lásky. Že vybrie adrenalín, keď si na to asi 5 krát nebol. Casual. Kde ideš? Ja takto žijem, chlape. Ty vole, Ayrton Senna v Miate, ty vole. No ja jazdím, ty vole, dávaj. Boha, už si tam. Ma predbehneš, tak daj prosím smerovku. Musím dať 5-ku. Keď už jem ku tebe bližšie, tak sa mi vypne, aspoň vypnú svetlá, aspoň že by som to nevidel, ty vole. Aha, takže musím byť tak, až tak blízko do teba. Musím sa ťa dotýkať. Dotyk. Dotyk vás. No? Nežnosť. Dotyk lásky, dá sa ti dotyk lásky. Ja som to s radosťou ustal. Trošku som to prehnal s tými brzdičkami, ale to nevadí. Vole, ja sa ťa skoro nabúral, kamo. Ja mám pocit, že tam nejaká tak je to lečí viac ako to Porsche, čo má 400 koní. No dobre. Tak ťa musím teraz dobehnúť asi, no. Nejak si mi dal pol sekundy, kamo. Furt tu brzdíš, som ti povedal len Uber plyn. No mám strach, chápiš? Ježišmarja. Piče, ty ho. Slepý driver, ty vole, to si ty. Ale vieš čo, ticho buď. Na rovinke ti poviem, zaujímavosť. Tak, dobre.
na tejto trati sa tým, že to je v noci, sa neriadím tým, čo vidím, ale tým, ako poznám. Idem tak inštinktívne, chápeš? No dobre. Nerozbehuj sa, nerozbehuj sa. Neboj sa, ja ťa dobrám. Keď by si tu počul ten Eurobeat, tým, to je škoda. Idem na štvorke do 200 vždy. Tak ja chcem, že som v tvojom drafte, takže to späť nestačí, ne? Tady kotel, ideme. Vybuchni mi ato. Ty vole, ja som chytil... Trošku som chytil tú trávičku, ale to nevadí. Ty vole. Ty si moc zabrzdil tam, ja som to nečakal. To mi nerob. Ty vole, to zbohol. Ježiš, pohľa. Nie! Ja som dostal driftík, to skoro sem. No prdele. No dobre. Dobre. Už idem po tebe. Nárazník na nárazník, kamo. Ty vole, skoro nič nevidím teraz. Brutál. Ježiš, mňa to rozhodilo. Si to videl? Ja to rozhodil do prdele. Vybuchni mi ato. No to nevybuchne. Budeme sa hrať, že sme Ferrari. Vieš, kto ide po tebe? Čo robíš? Asi som to rukou moc zaprzdil. Asi si moc to zaprzdil. Rizky Jarda. No to mi nerob. Ježiš, to je rovno, som ťa tu chcel rozjeť. Čo tu bolo, ty bolo? Ne. Šingovinuj.
sa ti chce tie alkoholíky dať do tvojej strany. Vieš, ako to smiešne vyzeralo, keď si kebyže, nás chytil. Kebyže na mňa nebuchneš, tak skočíš prvý. Ale si to zahodil. Ja si chuj. Oh, very good job, Race. No dobre.